Mnohí investori sa prirodzene pýtajú, čo mi táto investícia prinesie okrem výnosov. Jednou z odpovedí môže byť aj to, že vám dokáže zlepšiť celkový obraz voči bankám a finančným inštitúciám. Ak vlastníte reálny podiel na projekte, napríklad 4 akcie v hodnote 20 000 eur, tento podiel vám každý rok prináša dividendy, ktoré vaša banka vidí ako pasívny príjem a ďalej vlastníctvo akcií viete dokladovať oficiálne cez výpis z centrálneho depozitára a to môže veľmi pomôcť. Zrazu ste pre banku silnejší klient, nielen ako zamestnanec, ale aj ako investor s dlhodobým majetkom a pasívnym príjmom. Váš prístup k úverom môže byť jednoduchší, s lepšími podmienkami, a to nižším úrokom alebo vyšším limitom. A zároveň, ak si svoj podiel ponecháte dostatočne dlho, napríklad 5 rokov, táto investícia sa vám môže sama vrátiť cez dividendy. A okrem toho zvýši aj váš počiatočný kapitál pri kúpe nehnuteľnosti, či už pôjde o drahší byt, lepšiu lokalitu alebo väčší komfort v rozhodovaní. Investícia do Fanon Parku teda nie je len o samotnom parku, je aj o vašej budúcnosti, o tom, ako vás vnímajú banky a o tom, ako si jedného dňa kúpite nehnuteľnosť s lepšími podmienkami.